Dôležitou časťou automobilov s benzínovým motorom sú zapaľovacie sviečky. Ich monopolným výrobcom u nás je národný podnik Jiskra Tábor. Púzdra zapaľovacích sviečok sa vyrábajú predovšetkým klasickým spôsobom trieskového obrábania na viacvretenových automatických sústruhoch s veľmi vysokým až 65% podielom trieskového odpadu a teda nízkym stupňom využitia materiálu. Národný podnik Jiskra takto vyprodukuje za rok okolo 1100 tón oceľových triesok. Snaha o zníženie podielu trieskového odpadu preto viedla k progresívnej technológii objemového tvárnenia. V národnom podniku Šroubárny v Lípčicích nad Vltavou sa touto technológiou na 7-stupňovom tvarovacom lise vyrábajú práve polotovary púzdier zapaľovacích sviečok. Východzím materiálom je oceľový drôt s priemerom 16,5 mm. Vysoká kadencia tvarovacieho lisu dovoľuje vyrobiť viac ako 4 milióny výliskov pri značnej úspore materiálu. Polotovary púzdier z Lípčíc putujú potom do národného podniku Jiskra Tábor, kde sa na automate v 6 polohách dokončí náročný tvar púzdra, včítanie narezania závitu M14x1,25. Technológiou objemového tvárnenia sa znížil trieskový odpad o takmer 2/3. Od roku 1979 predstavuje úspora ocele približne 10 miliónov korún. Pritom zapaľovacie sviečky PAL Super už roky patria medzi špičkové výrobky súčastí motorových vozidiel, ocenené 1. stupňom akosti.